Jedno, či si chlap alebo žena. Predstav si penis. Aj keď nemyslíme na konkrétny, možno, tak sa naše predstavy minimálne podobajú. A v tomto milujem internet. Všetci máme v hlave nejaký kár. Prečo? Lebo som to povedal. Alebo je tu možnosť, že tam vlastne nikdy nič iné ani nemáš. No a predstava toho penisu nám nejak extra nevadí, pokiaľ nie je tvojho otca a 2 cm od nosa. Je to skrátka prirodzená časť mužského tela. Dnes sa ale pozrieme na pár penisov, ktoré sa značne líšia od tých, ktoré ti zvyknú poštekliť mandle. Tu je pár veľmi zvláštnych penisov z ríše zvierat. Penis ploskavca. V našich končinách je príchod muža domov po kultúrnej správnosti takýto: príchod, bitka, ak nie pohotovosť alebo sociálka, tak večera a potom možno nejaký sex. Flatworms alebo teda ploché červy to majú trošku inak. Svojimi 2 penismi sa nielen pária, ale aj proti sebe bojujú. Čo máme šťastie, že to tak nemajú aj ľudia, pretože by si sa s tou šnúrkou veľa nenabojoval. Keďže sú hermafroditi, pre mladšiu generáciu non-binary, takže môžu oplodniť kohokoľvek svojho druhu, ale môžu byť aj ním oplodnení. Preto ich sex je skôr bojom o to, kto koho nabúcha. No a tento akt sa odborne volá traumatická inseminácia. Lepšie pomenovanie pre moje detstvo som ešte nenašiel. Penis delfína. Ten funguje veľmi podobne ako ľudská ruka. Áno, je aj tak veľký. Delfíny s ním dokonca dokážu hociako otáčať a ešte sa s ním aj zachytávať. Celkovo je sexualita delfínov veľmi zaujímavá, ale o tom si povieme v osobitnom videu. Penis ježury. Tento dikobrazojež má veľmi zaujímavý penis. Má totiž 4 hlavičky. Viem, nepozerá sa na to dobre, navyše mám nevysvetliteľné nutkanie dať tomu high five, ale je to unikát. Penis krokodíla. Pôvodne som to sem ani nechcel dávať, ale prosím vás, vysvetlite mi, prečo je Google plný takýchto obrázkov. Žiadne zviera nemá toľko perverzných ilustrácií. Prvýkrát v mojom živote som sa po googlení cítil ako znásilnený. V každom prípade, ak by tebe stal vojačik s purpurovou helmou viac ako 4 hodiny, mal by si po správnosti navštíviť lekára. Ale krokodíl žije s permanentnou erekciou. Len mu teda netrčí, ale má ho schovaný vo vnútri svojho tela. V blízkej dobe by som sa chcel povenovať najväčším penisom v zvieracej ríši, ale o čom by si chcel napríklad ty ďalší video, mi pokojne môžeš napísať do komentárov. No a vidíme sa na budúce. Čau. Robí to tak, že nikto nemôže povedať, že som samozvaný.